V náručí diabla. V hlavných úlohách v slovenskom znení Vanda Ružičková, Peter Krajčovič, Ivo Gogál, Lucia Butašová, Emanuel Hasson, René Jankovič, Martin Kaprálik, Tatiana Kulíšková, Lucia Vráblicová, František Kovár, Zuzana Skopálová, Barbora Chlebcová. Ďalej hrajú v slovenskom znení Michaela Drotárová, Linda Zemánková, Martin Vitek, Štefan Richtárek, Peter Jamrich, Tomáš Horvát, Michaela Medvecová, Juraj Predmerský, Matúš Krátky, Martin Zatovič a Jana Wagnerová. Režia, produkcia, výroba.